Desiatky rokov neutrality sú v koši. Fínsko práve prepisuje dejiny a otvára hranice pre jadrový arzenál NATO. Zabudnite na staré mapy. Severná Európa sa mení na najstráženejšiu pevnosť na svete. A tu je dôvod, prečo Moskva bije na poplach. Helsinki spustili revíziu zákona o jadrovej energii. Cieľ? Odstrániť bariéry, ktoré od studenej vojny zakazovali dovoz a tranzit atómových hlavíc cez ich územie. Pre Kremel je to nočná mora. Fínska hranica je od Petrohradu vzdialená len pár minút letu balistickej rakety. Umiestnenie techniky NATO na tomto území totálne maže ruskú strategickú výhodu v regióne. Fínsko nie je žiadny slabý hráč. Majú najväčšie delostrelectvo v západnej Európe a armádu vycvičenú na boj v extrémnych podmienkach. S jadrovým krytím za chrbtom sa stávajú nedobytnou bariérou. No odpoveď nenechala na seba dlho čakať. Ruská balistická flotila vyhlásila pohotovosť a presúva kapacity k hraniciám. Toto sú preteky v zbrojní, aké sme nevideli 40 rokov. A čo si o tom myslíte vy? Je nevyhnutná obrana pred agresiou? Alebo zbytočné provokovanie konfliktu?